Slovenská televízia uvádza nemecký animovaný seriál Dráčik Tabaluga. To je Tabaluga, aj keď ešte malý, snáď sa zdá. Dobrý Tabaluga, hrdinsky do plameňov šiel. Keď veci ležia na dne, ľadovo a chladne, jeho meno svieti ako cieľ. Buď s nami Tabaluga a zostaneš náš. Som taký hladný a poď a rýchlo Tabaluga, veď ty v sebe veľkú silu máš. Tam je Arktos, jeho známy, tých stretnúť je dosť zlé. Činom ich zvádza ich krutá túžba, nech by tu bol len ľad a sneh. Dobrý Tabaluga, draka rýchlo nám rastieš. A keď sa budeš snažiť, tak skoro môžeš zažiť svoj let na mesiac tiež. Len buď s nami Tabaluga a zostaneš náš. Spolu s tebou Tabaluga, zlo prekonáme, silu nám dá. Nevydarená premiéra. Našiel som ťa! Neznášam krížovky. Čo to bolo? Nič. Ty si zýval! Ako sa opovažuješ zývať bez dovolenia? Nezýval som, vaša studenosť. Ja som iba skúšal, ako viem otvoriť ústa. No, a nevolaj ma vaša studenosť. Som oveľa chladnejší ako studený. Moje pokorné ospravedlnenie, vaše extrémna ľadovosť. Za to je lepšie. Dvojka zvislé slovo, plný zábavy a nadšenia na 6 písmen. Je tam už R a končí sa S. 6 písmen, Arktos. Ale to nesedí. Bude to sedieť. Tu, teraz sa to hodí, no. Nudné. Vaša ľadovosť je unavená? Nie unavená, James, unudená. Som unudený, nuda. šach. Och, nudné, vždy vyhrám. Pretože celý čas podvádzate. Som šéf, mám dovolené podvádzať. Pozerajte televíziu, ste v každom programe. Nudné. Rádio, vaše príhovory vysielajú každý deň. Nudné, už to mám. Čo? Ty ma zabav. Ja? Zaspievaj mi pesničku. Neviem spievať. Vieš tancovať? Nie. Jodlovať. Porozprávaj mi teda príbeh. Dobre, kedysi dávno vo vzdialenom ľadovom svete žil raz jeden krásny mladý sluha James. Už teraz sa nudím. Počúvaj si, neschopný. Ak neprídeš s nejakou zábavou, kým napočítam do 3, zmrazím ťa. Zábava? Raz. Naše písmen končí na S. 2. Mám to cirkus. Potrebujete cirkus. Kto to kedy počul? V ľadovom svete nemáme cirkusy a teraz sa zmrazím. Nie. Zelená krajina. Cirkus je v zelenej krajine. Prvýkrát o tom počujem. Videl som ho na vlastné oči. Delfíní cirkus. Fantastické predstavenie. Žongléri, akrobati, akvabely. Všetko vo vode veľmi zábavné. Dobre, menujem ťa za kráľovského šéfa cirkusovej manéže. To je čo? No to si myslíš, že to je ty tutmák? Tvoje oblečenie šéfa cirkusu? Toto je oblečenie krotiteľa levov. Čo? Je to nádherný klobúk šéfa manéže, vaša kráľovská ľadovosť. A kedy je prvé predstavenie môjho cirkusu? Niekedy na budúci mesiac. Dnes večer. Veď to vravím, dnes večer.
Teraz, žiaci, dávajte pozor. Toto je ďalšie cvičenie z dnešného dňa. Je najťažšie zo všetkých. Jedného dňa sa vám môže zísť. Skalu necháte padať celou cestou dolu a nasledujete ju. Toto je ľahká časť. Potom, keď sa dotkne dna, ju nosom nadvihnete a prinesiete späť ku mne. Teraz to skúste vy. Veľmi dobré. Ešte jedno cvičenie a potom môžete ísť domov. Zopakujeme si žraločí útok. Čo urobíte ako prvé, keď zbadáte, že plutva prerezáva hladinu? Zakričíme žraločí útok! Výborne, a čo potom? Rozprchneme sa a zídeme sa ďalej! Správne. A pamätajte si, veľa hluku a pohybu žraloka popletie. Nenávidí to. Pripravte sa. Útok žraloka! Žiaci, teraz sa vráťte. Žiaci! Žiaci! Takže v jazere je 11 žralokov. Oni vytvoria malý cirkusový súbor. Radšej odtiaľto zmiznem, kým si ma nevšimnú. Určite starnem. Nikam sa nedostanem. Au! Hej! Chytil si žraloka. Nechcem žraloka, ďakujem. Ty Bojko! Na tom žralokovi bolo niečo neobvyklé. Čo také? Žralok je žralok. Keď vidíš jedného, ako by si videl všetkých. Koľko žralokov si videla s umelými plutvami? Arktos! Zase. Fuj, odporné. Rex, poď, kde je moje bábätko? Rexy, Vexy, poď kockovi. Mám pre teba malé rybie prekvapenie. Späť! Späť! Dolu! Vráť sa! Hore! Ďakujem, boli ste výborné obecenstvo. Celkom dobrý výkon však. Predpokladám, že dnes si už neželáte delfíny. Želám. Len žartujem. Dostanete svoje delfíny, ale budem si musieť požičať Rexa. Viete, pomôžem ich dať dokopy. Dobre, vezmi si ho, ale buď opatrný. On je jemnučký a maličký a nechcem ho ublížiť. Ahoj! Uvidíme sa neskôr. Dovidenia! Tak toto bude dobré. Dobre, chlapi. Natiahnite sieť cez rieku. Delfíny tu budú každú chvíľu. Skáčte! Ach, odtiaľ to. Samozrejme, nie sme vôbec vysoko. Kde sú naše padáky? Arktos povedal, že by to veľa stálo. Nemôže si dovoliť spadáky. Môžete mať sardínku, keď sa vrátime späť. Teraz skáčte. V žiadnom prípade. Je to oveľa ľahšie. Teraz môžem pristáť. To sú vojaci z ľadového sveta. Čo to robia? Neviem, neskúste ich z očí. Idem to povedať Tabalugovi.
Poďme, chlapi, snažte sa a ja osobne navrhnem, aby ste za toto každý dostali po 2 sardínky. Čoskoro budeš mať svoju zábavu. Hej, delfíni, čakajte! Hej, nechoďte tadiaľ, hej, stojte! Dúfam, že moje Rex je v poriadku. Mali by ste sa trápiť pre cirkus, hlavne potom, čo ste pozvali všetkých z ľadového sveta, aby sa prišli pozrieť. Nie, Rex, prestaň. Už ma začínaš hnevať. Teraz ma počúvaj, ty hlúpy žralok. Chceš delfína, alebo nie? Veľkého, šťavnatého, chutného delfína? Si dobrý, kamoš. Správaj sa ako treba, rob, čo máš robiť a budeš mať viac skvelých delfínov ako kedykoľvek predtým. Teraz ma počúvaj. Keď ťa vypustím, plávaj hore prúdom. Rozumieš? Nájdi delfíny, obkľúč ich a prived sem. A hneď ako budú v sieti, pôjdeš rovno späť k tatkovi a ja ti dám peknú, chutnú odmenu. Dobre? Dobre, to by mal dokázať. Prepáč, Rex, nemôžeš zjesť arktosových cirkusantov. Vieš, čo sa mi na tomto mieste páči? Čo? Je tu také ticho a pokoj. Nič sa nedeje. Môžeš sedieť, oddychovať. Dokonca nikto nevie, že si tu. Tabaluga! Nikto nevie. Áno, čo je? Dole v úžine je kopa arktosových vojakov. Napli sieť cez rieku a delfíny smerujú rovno do nej. Dobre, ideme. Nakoniec to bol Arktos. On sa nikdy nevzdá. Čakajte! Tabaluga, čo je? Vráte sa! Choďte späť! Ale... No tak, rýchlo! Čo sa stalo? 5 z mojej skupiny sa chytili do siete. Nemôžem sa k ním dostať. Ten žralok je všade. Juj, čo robia tí vojaci? Neviem, ale určite sa nechystajú pustiť moje delfíny na slobodu. Pozrite sa, berú sieť preč. Chyťme ju. Plnou rýchlosťou do ľadového sveta! Čo urobíme? Neviem. Moje krídla sú príliš mokré a ťažké, nemôžem letieť. A môj oheň pod vodou nefunguje. Neviem tú sieť prerezať. Čo budeme teraz robiť? Mám to. Piliar. Piliar? To je dobrý nápad, piliar!
Piliar! Presne. S jeho ostrým veľkým mečovitým nosom prereže sieť. Musíme ho pohľadať. Happy, vždy niečo vymyslíš. Ó, pozrite, ako skáču. Môj cirkus bude úžasný. A pozrite sa na toho malého zeleného pojedača ohňa. Jo, je celý mokrý a nemôže urobiť nič, čím mi pokazil show. Celkom dobré, čo sú? Ale môj starý otec hovorieval, nikdy nekrič hop, kým nepreskočíš. Nezmysel, ja neskáčem, ja počítam delfíny. Piliare môžu byť kdekoľvek, v jazere, v rieke, niekde pri pobreží. Problém je, že nemáme dosť času. Arktosovým vojakom nebude dlho trvať, kým sa vrátia do ľadového sveta. A keď sa zotmie, nikdy ich nenájdeme. Hneď keď nájdete Piliara, povedzte mu, aby prerezal sieť a vypustil delfíny, lebo ich už viac neuvidíme. Akila, ty máš na starosti vtáky, prehľadajte jazera. Učiteľ, vezmi delfíny a vodné živočíchy a prezrite rieku. Všetci ostatní sa rozdielte a prehľadávajte pobrežie, pláže, korály, skaly, všade. Dobre, pohnite si. Tu nie je nič. Ja už nemôžeme. Nikdy ho nenájdeme. Piliar. Poď rýchlo sem, rýchlo. Teraz nie, Ruby. Teraz nemôžem. Ale Tabaluga ťa potrebuje. Ó, to je iné. Už idem. Všetci milujú cirkus. Poďte, pripojte sa k cirkusovej zábave. Ďakujeme vám za cirkus. To je najkrajšia vec, akú ste kedy urobili. Ideme do cirkusu. Veľmi ďakujeme. Čo mám robiť? Prerez sieť a vypusti delfíny. Takto sa ďaleko nedostaneme. Nejako zistia, čo sa deje. Zasa na nás zaútočia. Áno. Učiteľ, dajte niečo ťažké do siete, aby neprišli na to, že delfíny unikli. Práve na to myslím. Dobre, chodte. Tadiaľto!
Santos ma dnes iste pochváli. Áno, dobrá práca. Dokázali sme to. Rád by som videl Arktosovú tvár, keď zistí, čo je v sieti. Sem! Jo! Sem! Cirkus prichádza k vám! Sem! Vaša ľadovosť, dovolte mi predstaviť vám najväčšiu zábavu, akú kedy ľadový svet videl. Ako som vám hovoril, kto druhému jamu kope, sám do nej padne. Na vašom mieste by som vymenil šéfa manéže. To nebolo na schvál, to je omyl, prepáčte. Vaša ľadovosť. V cirkusových kruhoch sa tomu hovorí nevydarená premiéra. Posledný už z mála tých, čo hviezdne žiaria nám